Don Ivan Žitňanský, vek prísne tajný, dlhoročný direktor Rožňavy, momentálne pôsobiaci v Šaštíne, zodpovedný za exalievov po celom Slovensku. Môžem ťa poprosiť o pár hrejných slov? Pokúsim sa. Poď. Čo poviete? Boli perfektní, že? To sem ani nemusíme prísť, už sa vezí ani. Tak perfektne to vedia, ako ozaj boli úžasní, no ma to prekvapilo. Takže ja som zažil niečo také, ako v rozprávke, keby som bol. Teraz, ako hrali toto divadlo, tak ma napadlo na jeseň. Viete, bolo veľmi teplé leto a na jeseň to bolo tak koncom septembra už, aj október, aj november, som v Šaštíne, tam sú tie lesy a také borovicové a chodievam na hryb aj v rámci zdravotných problémov, čo som mal, tak som mal doporučené prechádzky a našiel som tam ozaj jednu, asi tak 5 km to bolo treba ísť peši cez les a taká oblasť asi 2x2 km, jak z rozprávky. Začala zelený mach a borovice v tom. Asi tak 2x2 km a cez to išiel taký potôčik a všetko zelené, ozaj nádherné. Volá sa to Zelienka, kebyže ozaj, že nekláme veci. Šaštinom a Vakšarskou Novou Vsou. Krajšie som sa cítil v rozprávke ozaj. A jak som tam raz išiel, som sa vrátil na to miesto, aj druhýkrát, tak som tam našiel takú rodinku. Nepoznal som ich, neboli od nás, boli asi z vedľajšej dediny a tiež takto s košíkom som bol, dovtedy som nezberal nič, lebo som vedel, že keď prídem na to miesto, že to bolo vychýrené. Tam bolo hríbov akože veľmi veľa. Tak som došiel s prázdnym košíkom a našiel som tam takú rodinku. Bol tam aj taký, mali asi 5 detí, 4 a najmenší bol taký 5-ročný chlapec. A tak som sa im prihovoril, oni akorát sedeli tam a odpočívali. Tak som sa prihovoril, mal som ten košík a ten 5-ročný to tak zobral. Reku, tak nazberaj volačo, choď na hryby, že nazberaj. Tak videli sme ho, že to je taký riedký les, takže chodil a zberal pomaličke, my sme sa rozprávali ako s nimi. Prišiel za chvíľu, tak za 10 minút a čo zberal, tak boli tam aj muchotrávky, ozaj, komplet všetko. Tak potom sme povedali, vieš čo, toto, ale nie sú, asi 2 boli dobre tam hríby, tak som mu dal jeden takto, že vieš čo, my sa tu ešte porozprávame a poďme teraz takéto hríby zberajú. A to boli boráky, to volajú hríb, borový, taký ozaj pekný v tej zelenej trávičke. Takže zobral si ho takto do tej ručky malej, teda, a potom doniesol asi 5-6 takých ako do 10 minút, veľmi pekných akože hrybíkov. Napadlo ma to práve, keď som videl tento košík, zázračný košík, ktorý potom podávali a postupne decká spoznali, hej, že tie svoje vlastné chyby, naviazanosti, hej. Každý z nás do toho košíka nášho srdiečka si tam zbierame, takedy všeličo ozaj. A je čas niekedy možno aj pri takýchto predstaveniach, hej, zastaviť sa a pozrieť sa, že čo sme si do toho košíka dali. Čo nie je dobré, hej, pozrieť sa do minulosti alebo na nejakú osobu, ktorá nás oslavila, hej, a mať ho tak v predstave, alebo otvoriť evanjelium, alebo pozrieť si nejaký film, Dom Boska možno, a tak si to trošku, že či som v zhode, hej, s tým ideálom, ktorý som mal, ktorý nosím vo svojom srdci, hej, a či není čas trošku upratať si, hej, v tom svojom košíku. To vám chcem zo srdca, ako Pán každému jednému popriať, aby sme si našli takýto čas na seba, aby sme mali aj tú silu potom z tohto košíka aj ponúkať, keď už je čistý, pekný a potom ponúkať postupne tam, kde vidíme, že treba, aby tej pravdy sa dozvedeli. Takým sympatickým spôsobom, ako to robili títo naši mladí. Takže ešte raz potlesk veľký pre mňa.
špeciálnu, kto nebol v kostole, že Salesiani už sa chystajú, že aj papier na to majú z Ríma, že prídu sem a je vec, teraz už sú aj oslovení, lebo my telefonujú niektorí, nemôžem ešte povedať, ktorí je viacerí, asi 5-6, ale len traja asi pri tom začiatku. Takže aby ste vedeli, že je to už tak veľmi na spadnutie. No. Takže... aj zástupcov mesta, hej, práve preto, že tu môžeme byť, že pochopili, že to, čo robíme, ozaj, že je pre dobro mesta, pre dobro detí, ktorí sú tu, čiže začalo to ešte, keď som došiel a predtým ešte tiež pomáhali, ale že tu môžeme takto byť a ďakujeme aj pánu farárovi. Ďakujeme aj novej zostave. Ja poprosím Ivana ešte o požehnanie a predtým máme oznámy na štvrtú cežrovú nedeľu, ktoré nám dal Lucka a tak. Treba zachovať ten súkarský oznamok. Takže ďakujem všetkým za pozornosť, ako sa vám divadelka páči. A môžete aj podporiť tieto naše diela, či už takto skúškou domku, sestry Salesianky, takže Salesianov, keď prídu. Vonku potom si môžete všimnúť stoly, kde sú plaštážne na 2%, aj pre fyzické, aj pre živnostníkov, pre všetkých. A takisto je tam pokladnička, kde môžete dať nejaký dobrovoľný príspevok na toto dielo. A tiež sú tam záložky, ktoré si kľudne môžete zobrať domov na takú pamiatku. Ďakujem za pozornosť. Takže nech žehná toto spoločenstvo aj toto jedlo, ktoré pripravujete na novinári, sponzori, mesto, aj vy všetci, ktorí ste sa podielali, nech žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Nech žije Dom Bosko, dnešný oslávený. Amen. Amen. Thank you.